Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj trojizbový byt v obci Kaňanka o výmere 71 m2. Byt sa nachádza na 4. poschodí bytového domu s výťahom. Na byte boli vymenené plastové okná, v jednej izbe sú nové omietky, inak je byt v pôvodnom stave. K bytu prislúcha pivnica v suteréne bytového domu. V blízkosti bytu sa nachádza asfaltové ihrisko, detské ihrisko a ostatná dostupná občianska vybavenosť. V prípade záujmu o obhliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám zatiaľ pekný deň.